Blížia sa Vianoce, už všetko je ozdobené. Ľudia bežia do obchodov kúpiť si dárčaky, o všetko sa starajú, len nie o tom, o čom by sa mali starať. Vynechajú podstatu, základ, Krista. Pozor, ľudia, pozor. Klaknite si na kolená, Boh prichádza na svet. Boh bol skromný, narodil sa v mašiate. Ponížil sa, učil nás, viedol nás, liečil, skriesil ľudí, ale nám to nestačilo. Ukrižovali sme ho. A áno, on je základ Vianoc. Ježiš Kristus, ktorý prišiel spasiť svet. Boh prichádza na svet ako dieťa, aby nás urobil Božími deťmi. Ježiš Kristus je láska, milujme ho. A milujme sa aj my navzájom. Skúsme nájsť spokoj Vianoc, rozjímať o Božej láske a milujme sa navzájom tak, ako nás miluje Boh. Prajem všetkým príjemné prežitie vianočných sviatkov. Veď Boh tak miloval svet, že dá svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale aby mal večný život. Lebo Boh neposlal syna na svet, aby svet odsúdil, ale aby sa skrze neho svet spasil. Kto v neho verí, nie je súdený. Ale kto neverí, už je usúdený, pretože neuveril v meno jednorodeného Božieho syna. Všetko sní, sám len svätý je doverný pár. Stráži dieťatko nebeský dar. Aniela Gabriela do galilejského mesta, ktoré sa volá Nazaret. Pane zastúpený mužovi z rodu Dávidovho, menom Jozefovi a menom Panny bolo Mária. Aniel prišiel k nej a povedal: Zdravá s milostivá, Pán s tebou. Ona sa nad jeho slovami zarazila a rozmýšľala, čo znamená takého mužia. A nie jej povedal: Neboj sa, Mária. Našla si milosť u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho. Pán Boh mu dá trón jeho otca Dávida. Na veky bude kráľovať na Jakubovým rodom a jeho kráľovstvo nebude konca. Mária povedala mu: Ako sa to stane, veď ja muža nepoznám. Aniel povedal: Duch Svätý zostúpi na teba a moc Najvyššieho ťa zachytí. A preto aj dieťa bude sa volať Svätým, bude to Boží syn. Tešiteľ sveta je.